Týždeň ubehol ako voda a my sme tu s novým vydaním magazínu Central Life. Želám vám príjemné sledovanie. Prvá dnešná téma bude trošku vážnejšia. Budeme sa zhovárať o ochrane vzácnych druhov vtákov, ktorým my ľudia často aj nevedomky ubližujeme. Viac nám už povie Roman Slobodník z ochrany dravcov na Slovensku. Roman, vítaj u nás v štúdiu. Ďakujem za pozvanie, pekný deň. No a ja vlastne začnem tým, že máme teraz aktuálne obdobie, kedy mláďatá opúšťajú svoje hniezda. No a keďže sú to mláďatá, tak vraj to občas robia aj tak dosť divoko a netradične a s tým sú spojené rôzne problémy. Tak aké najčastejšie? Áno, takže tým, že mláďatá, keď sa dostávajú von z hniezda, samozrejme nemajú toľko skúseností, môže sa stať, že v niektorých prípadoch predčasne opustia hniezda, to znamená, môžu vzniknúť situácie, kedy to vyletovanie nie je také úplne, dalo by sa povedať, predpisové a tým pádom sa môžu dostať do situácií, kedy potrebujú ľudskú pomoc, alebo si ľudia častokrát len myslia, že potrebujú ľudskú pomoc. To hovoríme napríklad o tom vypadnutí z hniezd. A kedy teda je tá ľudská pomoc na mieste a kedy už by sme sa aj radšej mali vyvarovať? Áno, takže človek od prírody je vlastne tvor zvedavý a z toho vyplýva vlastne aj ten zvýšený záujem o tieto druhy vtákov, najčastejšie za dravcov a sov. A v podstate môžeme rozlišovať také dve základné situácie, kedy tomu mláďaťu tam treba pomôcť a naopak, kedy radšej treba dať do toho ruky preč, aj keď situácia vyzerá na prvý pohľad tak, že by sme mali do toho zasiahnuť. Mláďatá u niektorých druhov opúšťajú hniezda predčasne prirodzeným spôsobom, napríklad u myšiarky ušatej, to je bežný druh sovy, ktorý sa vyskytuje aj v mestách a tým pádom sa môžeme s nimi pomerne často stretnúť. A tieto mláďatka vo veku 2-3 týždňov opúšťajú hniezda prirodzeným spôsobom, aj keď nevedia ešte dobre lietať. Je to vlastne taká ich hniezdná stratégia s tým, že vlastne z toho hniezda sa rozprchnú a vlastne po tej krajine voľne buď chodia, alebo lozia po stromoch pomocou pazúrov a prichytávajú sa zobáčikmi, ale častokrát sa samozrejme ocitnú aj na zemi. V tomto prípade častokrát netreba s tým mláďatám absolútne manipulovať, netreba s nimi nič robiť, maximálne keď je to priestor, napríklad nejaký mestský park, kde hrozí venčenie s obsami alebo niečo podobné, mláďatko stačí, keď dáme na strom, na nejaký konár, na vyvýšené miesto, skrátka mimo dosahu ľudí alebo teda psov a mačiek. Druhý prípad, o ktorom môžeme povedať, kedy tie mláďatá potrebujú pomoc, to je, keď tie mláďatá sú viditeľne drobné, nevedia, nie sú schopné lietať, majú nejaké viditeľné poranie, napríklad je vidno krv a podobne, častokrát napríklad u sokolov myšiarov a vtedy skutočne už do toho treba zasiahnuť a toto mláďatko je najlepšie teda vziať do starostlivosti. Ty si teraz spomenul dva druhy vtákov a sú to práve tie dva druhy, ktoré by sme teraz aktuálne aj mohli nájsť, teda tie mláďatá? Áno, áno. V prípade tých myšiarok ušatých, tie mláďatá sa vyskytujú u nás už od apríla až do júla. Častokrát, keď je veľa potravy, dostatok hravošov na poliach, tak hniezdia aj dvakrát ročne. To znamená, preto je tam aj to rozpätie také veľké alebo vyššie. A v tomto období častokrát vyvádzajú už druhé mláďatá. A tým pádom sa môžeme s nimi stretnúť. A u sokola myšiara to jeho hniezdenie posunuté do obdobia má, jún, júl, takže aj teraz sme v tomto období, kedy riešime takmer denne tieto prípady a situácie, kedy sa s týmito zvieratami stretávame a snažíme sa im podať pomocnú ruku. Tak poďme sa pozrieť na to, čo robia ľudia zle. Čomu sa vyvarovať? Takže taký ten najbežnejší prípad, alebo telefonát, ktorý zažívame, je, že keď dostaneme nejaké avízo alebo echo, našli sme mláďa, treba sa oň postarať. Alebo, čo je ešte horší prípad, našli sme mláďatko, zobrali sme ho, máme ho v krabici, čo s ním. Uh-huh. To je ten, dalo by sa povedať, nie príliš najšťastnejší variant, s ktorým sa stretávame. Dôležité je, keď sa takéto mláďatko teda nájde, zistiť, či mu ozaj teda hrozí nejaké nebezpečenstvo, pozrieť, či má nejaké poranenia, či je schopný letu. Prípadne u tých menších druhov, malých sovičiek, tak tam iba stačí sa pozrieť skutočne, či náhodou rodič nie je na blízku, pretože rodičia majú tieto mláďatá, aj keď na prvý pohľad nevyzerajú, že sú tam, tak častokrát sú pod kontrolou, buď z koruny stromov sondujú, alebo lietajú v okolí. Takže treba skutočne zistiť, či im niečo nehrozí a v prípade teda, keď sme nezistili nič, čo by naznačovalo nejakú situáciu, že treba sa o toho vtáka postarať, stačí ho skutočne dať iba na nejaké vyvýšené miesto a kľudne v pokoji odísť. Netreba sa báť, vtáky majú slabo vyvinutý čuch alebo nemajú, takže nehrozí tam ten podobný prípad, ako máme napríklad u srniek alebo u zajacov, že dotknúť sa môžeme toho jedinca. V prípade teda, že ten živočík je zranený, tak zistíme nejaké teda poranenie, tak vtedy treba konať v podobe telefonátu napríklad pre
orgán ochrany prírody, napríklad štátna ochrana prírody, alebo teda aj v prípade mimovládnych organizácií, ako napríklad ochrana dravcov na Slovensku. To znamená, že keď nájdem mláďa, tak najlepšie je asi zatelefonovať priamo vám. Najlepšie z toho miesta činu, áno, zatelefonovať a poradiť sa, prípadne už v súčasnej dobe technológií, buď poslať MMS-ku, alebo popísať vlastne, ako tá situácia vyzerá. Na základe toho sa dá vyhodnotiť už aj cez telefonát, že vlastne čo s tým jedincom sa dá urobiť alebo nedá urobiť. Zaujímalo by ma, Roman, ako vlastne môžeme tomu mláďaťu ublížiť tou nesprávnou manipuláciou? Je to veľmi časté, bohužiaľ teda, aj keď v dobrej mienke, že chceme tomu mláďatku pomôcť, častokrát môžeme mu naopak buď priťažiť, alebo ho teda svojím spôsobom odrezať od toho prírodného alebo toho pôvodného jeho svetu, teda keď by ho mali vychovať rodičia. Je to jednak samozrejme ten bod, o ktorom sme už hovorili, tým zobratím z prírody. Keď teda nepotrebuje tú našu pomoc, je zbytočné ho odtiaľ brať. Ďalej je to veľmi často, sa týmto mláďatám podáva nesprávna strava. Mali sme veľa nepríjemných zážitkov, kedy sa buď im dáva teplé, neupravené meso, alebo dokonca nevhodná potrava v podobe dokonca ovocia, alebo cukrových vôd a podobných vecí, ktoré preto mláďa nie sú prirodzené a samozrejme nemôžu ani stráviť, alebo keď ho trávia, tak veľmi s veľkými problémami. Prípadne dávajú sa im predmety, samozrejme, ktoré nie sú pre nich prirodzené. Takže z tohoto pohľadu je treba veľmi citlivo vyhodnotiť každú tú situáciu a podľa nej postupovať, že čo v danom momente treba zvoliť za najvhodnejšie. Uh-huh. Koľko takýchto prípadov riešite vy do roka? No, v tom apríli to začne. Tam väčšinou tie prvé telefonáty prichádzajú v polke apríla a sú to desiatky až stovky. Problémom je súčasne taký, ktorý s týmto súvisí, je to, že keď už sa tie vtáky zoberú odtiaľ, tak veľmi často končia aj buď v záchranných alebo rehabilitačných staniciach, ktoré sú preplnené. Skrátka, tie kapacity sú v určitej miere limitované a z tohoto pohľadu, keď sa do nich dá príliš veľa mláďat a práve častokrát aj zbytočne, mláďata, ktoré by tam nemuseli skončiť, sú tie rehabilitačné stanice preplnené a skutočne nestíhajú. To znamená, že vy keď prídete k takémuto prípadu a automaticky to mláďa ide do takejto stanice? Nie, práve z tomuto sa snažíme zabrániť a je tam opäť viacero možností. Keď to mláďa skutočne potrebujú tú starostlivosť, tak ide k veterinárovi na veterinárne ošetrenie a následne teda na pár dní určite do rehabilitačnej stanice alebo do záchrannej stanice. Ak to dieťa nepotrebuje pomoc, najlepšie v ideálnom prípade teda lokalizovať hniezdo a vrátiť ho buď doňho alebo najbližšie k nemu na nejaký konár. Prípadne, keď zistíme, že hniezdo spadlo, častokrát počas veterných smrští alebo počas búrok, je možné im postaviť náhradné hniezdo. Keď už sú mláďata troška väčšie, keď hovoríme o tom veku mláďa 9, 10 dní, 2 týždne, veľmi ochotne tí rodičia príjmu aj nové tzv. Náhradné hniezdo. No a potom ten posledný prípad, ktorý môžeme riešiť, je aj tzv. Adopcia. To znamená, nájdeme mláďa, ktoré je vypadnuté niekde inde, a keďže máme monitorované väčšie územie, tak doložíme ho do inej rodiny, ktoré častokrát ich ochotne príjmu. Podmienkou je, aby to mláďa bolo rovnako alebo približne rovnako veľké, ako sú tí jeho noví súrodenci. Teraz som sa chcela opýtať, či aj v okolí Nitry a teda aj tu na Nitre by sme mohli naraziť na hniezda týchto druhov vtákov, ale zase paradoxne, že možno by sme na to nemuseli upozorňovať, aby ľudia zbytočne teraz nehľadali náhodou vypadnuté mláďatá. Ale skúsme, môžeme nájsť aj tu teda hniezda týchto vtákov? Samozrejme, v prípade dravcov je to najčastejšie sokol myšiar, to je druh, ktorý je tzv. Synantropný alebo antropotolerantný, to znamená, adaptoval sa na to mestské prostredie, adaptoval sa na prítomnosť človeka. V niektorých prípadoch tá populácia v mestách je dokonca vyššia ako na podobne veľkej jednotke v mimo mesta. Obýva balkóny, obýva kvetináče, obýva rôzne diaľničné piliere, takisto kostolné veže veľmi často, na balkónoch sa usídluje, takže sokol myšiar v prípade dravcov, ktorý sa vyskytuje v mestách, aj tu vlastne každoročne riešime nejaké takéto prípady. A z pohľadu sov je to práve tá myšiarka ušatá, ktorá si takisto dokázala nájsť cestu do mesta. Je to z toho dôvodu, že obidva druhy si nestávajú hniezda, čo je dôležité ešte tiež spomenúť. A z toho pohľadu vlastne využívajú priestory, ktoré oni za to hniezdo môžu považovať. V prípade toho sokola sú to práve tie stavby alebo rôzne výklenky týchto stavieb a v prípade myšiarok ušatých tie sa sťahujú často do hniezd strák a vrán, ktoré sa presunuli do miest v období, kedy vlastne oni vycítili, že v mestách im nehrozí tlak polovníkov, vlastne v mestách sa nemôže polovať,
To znamená, straky a vrany si stavajú hniezda v mestách a myšiarky ich vlastne nasledujú do miesta. Uh-huh. Stávajú sa takisto obyvateľmi našich parkov, záhrad a podobne. Takže sa z nich vlastne stávajú také mestské vtáky. No a keď si spomenú tie balkóny a tie rôzne priestory, kde teda hniezdia tieto dravce, nedávno som práve mala takúto skúsenosť, že nejaká známa mi hovorila, že na jej balkóne sa takto usídlil dravý vták, zniesol tam vajcia, vyliehli sa z toho tie mláďatá a je to v pohode nechať to tam, na tom balkóne? Ak sa myslí nejaké hygienické, po tej hygienické stránke? Nie, myslím si, že pre to zviera, či je to v pohode. No, tým, že si to ten vták vybral za svoje hniezdisko, tak on vie veľmi dobre vlastne vycítiť alebo vytušiť to, kde mu to nebezpečenstvo hrozí, respektíve nehrozí. Samozrejme, sú situácie, kedy sa môže dostať do situácie, kedy napríklad ten balkón není obývaný a následne nejakým prenajmom alebo nejakými mm-hmm. takouto zmenou dochádza samozrejme k častým návštevám týchto priestorov. Samozrejme, vtedy je častokrát to hniezdenie nebýva úspešné. Na druhej strane, so situáciami, ktoré sa stretávame stále častejšie, čo je veľmi dobré, sú tí ľudia, kedy pôvodne sa dostanem telefonát, hniezdi u nás zdravý vták, nechceme ho tu, ale v priebehu hniezdenia po pár telefonátoch, po pár vysvetlení, že ten druh je užitočný, že ten druh má svoje postavenie v prírode a je veľmi dôležitý aj pre nás, tak sa tá retorika postupne mení a keď tie mláďatá vyletia, tak za nám zavolajú, je mi teraz ľúto, dúfam, že sa nám vráti aj o rok. Takže aj s takýmito situáciami sa stretáme, čo je oveľa samozrejme radosnejšia správa. Takže oni vlastne potom vyletení z hniezda to hniezdo opustia a ďalší rok si nájdu nové? V prípade, že to hniezdenie je úspešné a ten pár vydrží spolu, to znamená, že ten pár v tom ďalšom roku začína novú hniezdnú sezónu, tak častokrát inklinujú k miestam, kde už raz úspešne vyviedli mláďatá. Čiže ak tam tie mláďatka vyviedli, tak je veľká šanca, že sa vrátia na ďalší rok. Z tohoto dôvodu toto zase sledujeme tzv. Krúžkovaním, že tie vtáky značíme a takto vieme vlastne zistiť, či sa nám tie páry menia, nemenia, či sú verní svojmu hniezdisku alebo nie. Takže je tam aj takýto vedecký aspekt tejto Samozrejme, stránky. Okrem tej radosti z toho, že mám na balkóne dravcov. Tak napríklad, áno. Je tam aj veda. Roman, ak by sme ešte na záver mohli zhrnúť nejaké základné informácie ohľadom toho, ako sa správať k vypadnutým mláďatám, dravých vtákov, kde ich môžu ľudia nájsť? Tak najčastejšie v prípade tých sokolov sú to naše teda priamo balkóny, kvetináče a podobne. V prípade tých myšiarok ušatých často sú to parky, záhrady. A také základné motto, ktoré možno zhrnúť, ak ten vták poranený nie je a nič mu nehrozí, len ho skutočne dať na nejaké vyvýšené miesto a nechať to tak. Prípadne možno, ak máme časovú kapacitu, skontrolovať to, pozrieť to, či ozaj je tam tá starostlivosť od rodičov, od tie mláďatá. V prípade, že ten vták má evidentne nejaké poranenie a je apatický, zavolať, poradiť sa a nie je problém sa o tieto vtáky postarať. Super, Roman, ďakujem veľmi pekne za cenné informácie, no a želám veľa zachránených mláďat. Ďakujem veľmi pekne, pekný deň.